Tak, zdravím všetkých do videa. V dnešnom videu pôjdeme si zahrať novú hru Skywars. Áno, Skywars. Dnešnú hru už som trošku hral, ale chcem vám ju ukázať, aký ja ju hrám. Takže ideme si zahrať. Inak brzy bude vydaný short první. Takže sa nemusíte báť toho. Čo máme za mapu? Skywarsov. Mali by dať aj duo. Máme si duo. Nejaký armor by sa zvyšiel aj. Tohle to vyhodím. Taký. Toto si nechám. Tak a ideme. Totemov Antark. To si dám sem. A ešte som chcel vyťažiť trošku údole. Nalevuj. Kámo, ja ešte potrebujem jeden level. Tady. Tam toho zabijem. No poď sem, kámo. Kámo, čo si myslíš? Tu som videl po celom. Ja sa mi stalo. Šaknúť jedno. Kámo, ja som asi mŕtvej. Najlepšie veci až tak nemám. Ale vydržím vám to. Kámo! Ne! Dobre, musím sa sústrediť. Možno si dám nejaký kit. Ocean of Sweetness. Účišník. To vezmu. To bude dobré. Kámo, tu sú dve tá isté skoro skiny. To ja nechápu. To je trošku lepšia mapa, jak vidím. Ale zvyšil by sa lepší armor. Kámo, tak toto mi je úplne k ničomu. Ešte, že som si zobral ten luk. Dostal. Kámo. Poď, no poď.
No vyskoč. Aha, jasne. Vieš koho, aha. Upal sa! Upal sa! Yes! 1 kill. 1 kill. Yes. Aspoň 1 kill. No tak dáme ďalší kill. Skúsime Scout Oakbanks. Lečiteľ by som skúsil potom. Trošku lepšie, ale... A kde je ten... to bude v podzemí. Sa dáva čakal tintička. Tu si vezmite tintička, kamo. Ja som ani nestihol zareagovať. To sa nedalo. Dáme ešte jeden. Lečiteľ. No to sa nedá. Skočím trošku dlhšie držať. Štyri, 3, 2, 1, 0, pál, ideme. Počkaj. Není tam mapa. No, nej, škoda. Ale je to tá mapa. Možno skúsim pas. Ešte jedna čestka tu mala byť, myslím. Ale nie som si istý, kde. Kamo? To sa nedalo, išiel hneď ku mne. Skúsime... Lúčišník mechanika. Tentokrát. Ja som bol blbej. Ja som zavdal, že sú tam tie tintička. To je fail. Povedz, to je fail, veľký. Neodpalili tintička. Dobre, skúsim to bez kitu. Čestka si do tu. Trošku lepšie veci mám vidieť ako. Toto do druhej ruky. Asi lávu mám. Kamo, tento je na mňa nejak prisadlý, sa mi zdá. Ale ja viem o jednej strategii. Neviem, či som ide na to. Urobím si chestplate. Kolik máme? Oko. Tak ideme na to. Ne, kamo. Ja som sa pozeral do tej českej a on na mňa zaotočil. Ne. Dobre, vyberieme mapu teraz. Punch, Peter, Cars, Forest. Co takému Farm, Mario.
Sand Pyramid, Ancient Bomb, Coconut, Amsterdam. Dáme dvakrát. Nemám chuť na to. Aha, tak tu je tá čestka. Oh my brut. No, to je výborné. Takže toto si dám do trojky. To si ja sa hodím. Bro, mňa už títo typci štvú. Amsterdam. Mňa štvú. Skywars, pekný nápis. Tomu sa niekto stane builder. Nejaký dobrý. Inak raz som vo videu stretol, keď som hral, som stretol PvP Kristobalfa, ale ten ma zabil strašne rýchlo. Nedal sa proti nemu brániť. Tak to bolo zaujímavé, že stretol niekoho známeho. A ešte som chcel podotknúť, že prečo som tu nebol. Nenahral som 2 mesiace alebo koľko. No preto som si dal takú pohodičku. A tak. Kamo, ja budem mať celý chainový armor? To snad není možné. A tak a ešte som si kúpil XMB tričko. Ja už nás niekto ví. Tak tamto by som mohol sa. Kamovič, poď. To je taký noob. Plávanie, mal si ten chestplate. Yes, trošku lepšie som na tom. To vec sa nepotrebujú. Počkať. 1, 2. Zabití 1, play tam 1, prohra 1. Nevadí. Ja to bol posledný. Aha, takže som bol druhý. Tak som bol druhý konečne. Jak sú to čiapku mám bez odstov, som bol robiť. Takže môžete spoznať táto na spavne niekedy. Tie tretie. Tu. So svojkou. Ne! Pyramid. Tak sme tu. 21 čas aj
super, ale ja som bol silnejší, rýchlejší, nevedel so spírom robiť. To je dobré. Ne. Prosím ťa, typek. Nech mne. Doplnite truhly už. No Fenchurch. To už podtýkovať. Ne! Kámo. To sa nedalo. Na čo sú asi tie úlomky? 2 úlomky za hraní. To je lomeno shop. Shop. 2 shirt. No to viem. Ale na čo sú tie úlomky? To je lomeno úlomky. Ja to viem, ale to je jedno. Tak si zahrám a Fortune Towers. To som dosť dlho nehral. Že vraj pridali nové mapy. Tak sa pozrieme, čo pridali. Ale to hlavne pridali, myslím, že na duo. Ani som si istý. O, Syrie. Odklič. Tu mapu mám rád. Enchant Golden Clue. Začíname dobre celkom. No tak nič. Skoro v tom padne. No, ešte jeden blok. Kámo, ja som to videl. On to vo mne hádzal. Ja som... Kámo, ty... Čo ti ide? Ja som ti nič nespravil. Ale idem si proti teba. To má dobre aj ten. Au, ajs. Pejska. Kde je ten šíbrový? Aj na Vinchurch. Uhorí. Ono, pán. No. Komu tu chcipnem. Fantoma. Retis. On padol! Mám rád creepery. What the fuck is bro? Dal som to? Možno ja skočím. Kámo, to je... Ja som ho chytil. No tak to snad ne. Event. Nechci.
Dobrá, zahráme si duo. Tentokrát si dám maličku prestávku a hneď sa vrátim. Ne, žiadna trident. Žiadna trident. Kde je? Kamo, ne, slime, ja som chcel trident. Ne, no švihni si. Slime. Tu máme bloky. Harvest. Áno, teammate. Čo staráš? Ešte jeden blok mi daj. Kamo, ja som dostal najlepšie item asi. Nedrajtová sekierka. Mám kúpiť chcela. Kamo, ja ťa odlieť. Ďalší odletel. Kde? Kamo, upadol do vojdu. To není možné. Ja vyhrám hru prvú, konečne teda. Ja už som ako niekedy vyhral. Nie tak často. Mám málo hardek. Na čo mi bude toto sakra? Fire Cone. Jedno hádko. Stačí 2 hity a sem mŕtvy proste. Jedno nejaké skočenie. Komu tak mi stalo? Ja to vidím. Možno máš spirále. To si nepomôže. Kamo, čo skúšaš? Hápka. To nechápem, jak môže byť taký slabý hráč. Pánu dojdu, to vôbec nechápem. No dobré, ideme zdať jaká jo, ak tu je nejaká. Keď sme tu u EC. Kínsky. UEC je, jak vidím. A vlastne Peter, aby sme mohli raz a Toaster. Si zahrám, to je nová mapa, myslím. Takže teammate, ty sa nepokoušaj o nič. Kamovič, stavaj! Kamovič, snad nechceš robiť to, čo si myslím. Mám blok. Vážne musím mať z prostého teammatea. Berte si ho. Vypadni. Ja som mŕtvý. Tentokrát Painter. Tam je Painter. To
ty súbojem. V žiadnom prípade žiadnej ten ich. Oliu, Matej. Scaries. No tak, to snájdeme. Kým s kým nejsem. Ne, ja nechci byť s ním. Ja nechci byť s nikým. Poď. Jaj, on má tie boty, ty máš tie boty. Ale keď som sa tak... Jeden hit mŕtvy. Čo skúšam? Pekne tam skôr. Ale záujem. Ty sú moc tichúčky. Takto sú. Kamo... Môžem vysvetliť prečo? Z toho budú bloky. What the fuck? Ešte nebudú blokovať. Mne to nejde vykopať. Bedrock? Ja mám tu i pickaxe, na čo potrebujem. Drevený, máš bedrock. Čo snažíš sa? Kámo, ty sa zabednili ani muk. Možno, keby som sa vystavil trošku vysoko, doletím k nim a za nich. A zabijem ich. To by šlo. Yes! Áno, podaril sa. Ale beriem blok. Cípni. Ešte jeden týpek, že? Tak to bude hrozné. Keby som mal tak raketku,
Jak vysoko? Nechápem. Ne. Proč jsem to musel dostať? Ja som nechcel tento efekt. Tam je ešte jeden. Si levý v prdel. Keď tak uletím ho tamto. Ja keby som bol vyššie, tak ja ho zabijem. Ešte jeden blok. Jeden blok. Kamo ty. Si dal práve nedrítové kalhoty dole. Čo to má znamenať? To ja nechápem. Padaj dole. Ideme si povedať, čo už máš to veš. Diamantový meč, to nemrtvý. Ne! Jeden gem! Jenom jeden gem som dostal. Kamo, jeden gem. Čo? Matej? To si robíš sakra sandu. Ešte jeden typek tam bol. To snad není možné. Není možné. Denní obchodníci sem přijít zítra. Nebeská lopata. Elfí helma. UFO čepice. Poď kozmetik. Aury, palcotier. No konečne aspoň, ale ja nemám tak veľa tých šádov, nechci vedieť. Takže uvidíme sa na budúce asi. Tak sa všetci majte. A ďalšia časť bude dosť zaujímavá, lebo budem troliť. Ale budem troliť svojich teammateov a ostatných. Tak majte sa.